Poďme robiť online biznis, lebo je to cool aj busy. Jak povedal Snowy, pôjdem robiť love do Dubaja. No realita je úplne iná ako predstava. Nezarába melóny, ale ich predáva ďalší biznis. Nevyšiel, skúsim Revolut, možno mi uverí aspoň Kohút. Mama ma chce dať na potrat, aj keď mám 19, no čo už, som skurvená lesba. Všetko sa mi jebe, som dement. V momente je dark side, ty kokotko, choď radšej dabovať Parkside. Čo si otravný jak teleshopping, za chvíľu budeš fajčiť kokoty pre pár centov. Chceš robiť rap, čo si gec, veď tebe sa podarí podpáliť pec. Strašný si ty debilko, vyzeráš jak znásilnený kobylkou. Myslíš si, že si frajer, no si mantavý. Už dospej, máš na to vek píse.